Narodil som sa v Bratislave, pochádzam ako väčšina nás Romov z muzikantskej rodiny, kde hudba bola každodennou súčasťou nášho života a venujem sa opernému spevu, alebo venoval som sa opernému spevu, mám to vyštudované na štátnom bratislavskom konzervatóriu a posledné roky sa venujem skôr takej popovej hudbe, takým tým clivým lyrickým piesňam, keďže ja mám veľmi rád pomalé piesne, tak sa venujem väčšinou tomu, ale samozrejme mám v repertoáre také rýchlejšie piesne, popové, funkové a také na zábavu. Ale skôr som taký typ tých lyrickejších piesní. Hudba bola u nás každodennom styku s nami. A keďže brat bol klavierista, otec bubeník a spevák, strýko kontrabasista, detkovia huslisti, takto my sme bývali že na prízemí, sesternica na 3. poschodí, druhá sesternica na druhej strane, takže hudba išla z každej strany, zľava, sprava. Takže tam tá cesta bola ako keby sama taká daná, že vlastne ja ako malý som chodil na husle proti svojej vôli, lebo rodičia to chceli, lebo brat bol klavierista, tak sa rozhodli, že dobre by bolo, keby ja som bol huslista, aby sme boli také duo. Tak dodnes tých susedov ľutujem, čo ma museli počúvať na tých husliach, to bolo fakt utrpenie. To ako dole klobúk, že to dali, možno bez újmy, možno s újmou, to už neviem. Ale ako 13-ročný som sa rozhodol, že by som chcel spievať. Ja som to vedel od malička, ale rozhodol som sa, že by som chcel študovať ten spev, spoznať ten svoj hlas, ako sa hovorí ten nástroj a začať s ním pracovať. Tak som išiel na skúšku dnes nebohému pánovi profesorovi Robertovi Sučovi na štátne bratislavské konzervatórium a ten si ma zobral. A celých 6 rokov sa mi venoval, za čo som mu veľmi vďačný a vlastne tak sa odštartovala, dá sa povedať, ako keby taká maličká dráha toho operného spevu v mojom živote. No a tak som vlastne spoznával sám svoj hlas, začal som s ním pracovať a to bola taká tá prvotná cesta toho, ako ísť profesne na tú cestu byť spevákom. U nás to bolo tak, že skôr mama bola tá dominantnejšia v tomto, že ona hovorila, Ríšo, ten spev, neviem, či to není skôr pre ženy, či to je pre chlapa, skôr ten nástroj je v ruke, vieš, aj v skupine môžeš nejaké kapele hrať, alebo takto, no tak ja som od malička, keďže ja aj mama sme obidva barani. U mňa to bolo, mohla hovoriť, čo chce, ja proste som chcel a tam ja som sa hodil o zem a tam už cesta nešla. Tak mi povedala, že dobre, keď ťa zoberie profesor, môžeš ísť a keď nebudeš huslista. No tak chvála Pánu Bohu, som sa mu zapáčil, ma zobral. Do dnešného dňa je mama môj najväčší kritik, ale aj najväčší fanúšik, takže to sú veci, ktoré, aj myslím, že taká najväčšia opera v tom, že vlastne aj otec bol tak, že stále nám hovorili, že musíte byť študovaní, musíte mať ten papier v ruke, aby z vás niečo bolo, aby ste mali tú cestu otvorenú ľahšiu v tom živote, ale myslím, že mama bola taká, aj dodnes je taký ten pilier toho, že vlastne stojí za mnou pevne a pri každej okolnosti alebo pri nejakej príležitosti, keď niečo je, stále povie toto takto lepšie, takto, toto nebolo dobre, toto je dobre. Takže ona bola taký ten odrazový mostík a dodnes s ním je, že čo tak pri mne stále pevne stojí. Ja som sa narodil vlastne aj môj brat v Bratislave, mama s otcom takisto v Bratislave. Ale z maminej strany vlastne babka, mamina mama sa narodila v Dunajskej Strede, takže tam sú tie korene maďarské. A otcová rodina, otcov, otec, detko a babka sa narodili v Jelšave a takisto myslím, že detkov otec v Maďarsku. Takže to je také zmiešané, že maďarské aj slovenské, takéto je. A u nás sa preto aj väčšinou ako ide aj rómsky jazyk a ja sa musím priznať, že ja rómštine veľmi veľa, malinko rozumiem. Veľmi veľa to asi nebolo moc dobre povedané, ale malinko rozumiem. Ako aj tým, že spievam tie veci, Barborka Potočová mi ich prekladá, ale rozprávať plynule neviem. U nás skôr bola dennodenná maďarčina, ako na stole, že sme rozprávali maďarsky, ale mama rozprávala perfektne rómsky, takže, ale ja už len tak akože nejaké slova viem, z detstva si pamätám, ale väčšinou si nechávam prikladať text, aby som vedel, o čom spievam, aká tam je téma, takto. Ale pôvod je taký medzi akože Bratislavou, Dunajskou Stredou, a myslím, že tam je to maďarská, tá Jelšava, takto, takže také široké to je. Ten operný spev by na tomto invalidnom vozíku bol dosť zložitý. Bolo to dosť zložité praktikovať, keďže samotný ten operný spev hovoria, že je jedno odospievanie jednej opery ako 7 hodín v bani. Že to je naozaj fyzicky veľmi náročné. A ja sám si to neviem predstaviť, teda, že ako by som to dýchovo, aj technicky všetko takto zvládal. Ako sú piesne, kde to využívam, ale dáva to fakt zabrať. Takže, ale nielen preto sa venujem popovej hudbe a takým tým lyrickejším piesňam. Je to niečo, čo je mi blízke môjmu srdcu a mojej náture, povahe, takže preto som si aj vybral túto cestu. Nie preto, že by to bola ľahšia cesta, ale preto, že sa v tom cítim byť tak viac doma.
Akože opera je fakt krásna a dole klobúk pred tými všetkými spevákmi, ktorí sa tomu venujú a robia to kvalitne. Je to namáhavé, náročné, je to krásne, ale ja som sa stále videl viac tak v takej tej, by som povedal, tej sfére také, že čo je viac konzumnejšia, alebo tak by som povedal, vlastne viac tým mladým ľuďom a tak tomu širokospektrálnemu takto publiku. Odštartovalo to ešte počas vlastne mojho štúdia na strednej škole, kde som vlastne bol ešte pred nehodou v roku 2008, kde Barbara Botošová založila skupinu Bohemians. Tam sa dá povedať, že takto odštartovalo, aj keď predtým ja už som vystupoval, ale tak akože trošičku viac médiá a takto začalo v roku 2008 s skupinou Bohemians. Potom som mal 2 roky takú menšiu odmlku kvôli autonehode, takže v roku 2011 som zase začal byť tak viac mediálne známy a to už potom vlastne išlo tak, že som vystupoval v televíziách rôznych nejakých projektoch. Tak vlastne odštartovalo to vlastne v relácii Modré z neba. Potom sme boli vlastne s mojou tedajšou kolegyňou Klaudiou Farkašovou duo ako Riko a Klaudia, kde sme vlastne sa zúčastnili speváckej súťaže, československej verzie súťaže X Factor, kde sme skončili na 2. mieste. O 3 roky na to sme sa vlastne zúčastnili maďarskej verzie tejto súťaže v Maďarsku, kde sme vlastne zvíťazili. A medzi tým sme vystupovali, ja osobne som vystupoval, mal som tu možnosť vystupovať vo Francúzsku, v Nice, v Monaku, v Taliansku, v Boloni. Vystupovali sme napríklad na koncertnom turné s Michalom Davidom. Vystupovali sme v Čechách, v Lucerni, kde boli vlastne veľké mená ako pani Zagorová, Sisa Sklovská a veľa ďalších vynikajúcich umelcov, spevákov z Československa. Takže podarilo sa nám vystupovať na krásnych veľa miestach a hlavne bolo to najväčšie, tá najväčšia odmena bolo to, že vlastne to publikum nás prijalo a odmenilo nás tým potleskom alebo standing ovation. To je asi myslím, že najväčší honorár pre umelca ako takého. Mne vyšlo moje debutové album v roku 2013, ktoré malo názov, ktoré malo takú, akože sa volalo Druhý dých, keďže sa mi to stalo po nehode, tak som to chcel autenticky tak spraviť ako naštartovanie toho celého. V roku 2014 nám vlastne vyšiel album Vermi a potom nám vychádzali samotné ako single a tento rok už nestíham, ale na budúci rok by som chcel vydať takisto svoj druhý album autorský, kde by vlastne boli moje piesne, ktoré pre mňa niekto napísal, otextoval a ja sa tak s nimi na tom spolupracujem, že vlastne na tých melodických linkách a niečo s textom a tak. Spievam väčšinou v takom jazyku a na akú akciu idem. Prispôsobujem ten repertoár tak k tomu, ako veľakrát sa mi stalo, že som išiel na akciu neromom a práve pýtali tie rómske piesne, také tie pomalé, že sa im to veľmi páči, že oni by chceli teda viac to, ak mám so sebou ten repertoár, ale prevažne si to tak prispôsobujem k tomu, že keď je akcia, že sem teda viac tých pomalších, sem viac rýchlych, niečo anglické. Mám v repertoári aj francúzske piesne, španielské, talianské, ako som spomínal, niečo aj také operné od Andrea Bocelliho. Takže prispôsobujem si to stále ten repertoár k danej akcii, že kam idem. Ale väčšinou spievam najčastejšie to sú anglické, aj rómske a slovenské piesne. A maďarské samozrejme, ak mám publikum, keď idem niekde do Maďarska, alebo príklad Dunajská streda Galanta, kde rozprávajú maďarsky, tak vlastne to prispôsobujem tak, aby aj im som spieval rečou, ktoré oni rozumejú a rozprávajú. Tak rómska kultúra je to samozrejme v prvom rade to srdce, čo máme v sebe. Tá pestrosť, ktorou vlastne my žijeme celým tým, vlastne tými farbami a je to tá naša natúra, vlastne tá horkokrvnosť a to chcenie a ten chtíč tomu, aby sme vlastne boli a aby nás všetci vedeli a to v tej hudbe dávame aj my. Vlastne cítiť, je to počuteľné, tie rytmy a hlavne potom tá bolesť, ktorá je v nás, že to vlastne v rámci tej hudby buď ako interpret vyspieva, alebo ako muzikant, keď je dobrý huslista, povedieme, že plačú mu huslu, no lebo je to v nás. Vlastne ten cit, to je všetko tam. A tá naša kultúra vlastne žije vďaka tomu, že veľa mladých Rómov, čo sú teraz noví, berie inšpiráciu v tom základe, čo nám dali, naši Rómovia vlastne. A tá naša história je veľmi, veľmi aj, dá sa povedať, smutná v niektorých veciach, ale vďaka tomu, že žije v tých ľuďoch tá pamiatka, tak ju stále berieme a stále si z toho ťaháme to niečo nové. Inovuje sa to a nezomiera to. To je to, čo vlastne stále tuto je a stále to verím tomu, že bude aj ďalej pokračovať a bude to žiť ďalej aj v tých nových generáciách našich rómskych. Jednoznačne si myslím, že naša rómska hudba
má a aj musí prežiť, lebo, ako som spomínal, nové talenty, noví hudobníci, noví speváci, noví autori kníh, fotografovia, všetko vlastne to inovuje a ide to ďalej. A tá cesta, sám viem podľa seba, nie je vždy ľahká, ale veľakrát, keď je trénista, to trénie nám pomôže ísť ešte viac ďalej a si myslím, že byť tak pevnejšie nohami na zemi a ukázať, že tá kultúra naozaj má právo a má tu svoje miesto, aby to bola medzi nami. Každý jeden z nás, či už smerom alebo nerom, ak chceme sa niečomu venovať, ja si myslím, že neprestať si veriť, neprestať bojovať. Ja mám také motto, že 7-krát spadnem, 8-krát sa postavím a toto sa vezie so mnou celý život. Ja za tú svoju kariéru som mal už toľko neúspechov, toľko pádov, takých smutných tých chvíľ, že vlastne že človek už niečo dosiahol, niekam sa dostal a potom zase z toho spadol na ten začiatok. A vlastne takto ide celé roky, to vlastne ľudia to vidia z tých médií, takže toto, takto, ale nevidia tú cestu za tým, čo to bolo. Nevidia, že vlastne za to, že sa podarilo toto, musel som sa zdať toho, alebo tak, že vlastne je to také, že je to ťažké, ale ak to naozaj miluješ a nerobíš to kvôli tomu, že chceš zarobiť, ale robíš to kvôli tomu, že ťa to naplňa ako človeka, tak si myslím, že to má jednoznačne tú silu a chuť ísť ďalej s tým. Ja si myslím, že toto je, nemusíš sa báť, sa volá aj môj nový single, aj to tak, že naozaj sa neboj sa, lebo ak to chceš, tak tá cesta sa raz isto otvorí natoľko, že sa ti to podarí celé. Môj režim je taký, že niekto si povie, že ty spievaš každý deň, cvičíš to. Nie je pravda, že ja si spievam každý deň, ale nerobím to kvôli tomu, že akože musím. Ja pri práci povedzme upratujem, alebo si niečo uvarím, alebo len tak, ale stále si spievam, ale robím to tak, že vlastne nejak násilne, že teraz musím, aby všetci susedia vedeli, že ja tam bývam. Spievam si, lebo to je môj život, to som ja. Je to moje práca, je to moje hobby, to som ja. Takže vlastne ja sa tomu venujem. Samozrejme, keď viem, že mám vystúpenie, tak už týždeň predtým ten repertoár skúšam vystavať, že asi toto by bolo lepšie na začiatok, toto skôr na stred, alebo počkám takto. Ale taký ten život toho je taký, že neberiem to ako prácu. Vieš, teraz by som povedal, že dnes musím od 8 toto, lebo nie, nemusím, ja chcem. To je taký ten môj celý život toho. Môj odkaz by bol asi taký pre všetkých nás, či už sme Rómovia, či nie sme Rómovia, akejkoľvek národnosti sme. Viem a som si vedomý toho, že žijeme naozaj ťažkú dobu, ťažké chvíle, kde nie každý má dostupnosť pre tie veci, ktoré potrebuje. Či sú to základné potreby, či sú to potreby pre nás ako človeka, ktorý nás robia šťastnými a obohacujú nás. Ale ja si myslím, že v prvom rade by nemala vymierať tá ľudskosť. Myslenie nie len samého na seba, ale aj na tých druhých, pozeranie na tých druhých a aby sme nezabudali podať pomocnú ruku, poprosiť o tú pomocnú ruku a samozrejme poďakovať. Lebo v dnešnej dobe už nič nie je samozrejmosť a z nás všetkých ako keby odchádza, vymiera tá človečina. Veľakrát sme takí bezohľadní, aj niekedy o tom nevieme a to správanie vyplýva z toho, akej situácii sme, v akom priestore sme, akú dobu žijeme, akú chvíľu žijeme a si myslím, že otvoriť viac očí, otvoriť srdce a nastaviť tie ruky na to, že keď niekto spadne, aby sme mu či len pomyselne, duševne alebo tak, vedeli pomôcť ho postaviť a ísť spolu. Aj keď pomalšie, však času je. Lebo myslím si, že to pomáha nielen psychike, srdcu a duši, ale aj nám, ale aj celkovému tomu žiťu na tejto planete. Takže myslím si, že byť človekom a byť stále pre každého z nás tu, či už sme bieli, či sme hnedí, žltí, malí, vysokí, chudí, tlstí, všetci sme si rovní. Tak asi toľko. Pieseň môjho srdca alebo pieseň to sú všetky piesne, v ktorých je duša. Takže to je, teraz povedať jedno by bolo také, ani sám neviem popravde, by som pomal, keby som ti povedal, že áno, presne toto je moja pieseň. Ja mám rád piesne, kde sa dá chytiť z tej piesne to srdce, tá duša. A to sú všetky tie piesne, že veľakrát ani neviem text tej piesne, neviem si to preložiť, keď je po anglicky alebo po rómsky, ale proste interpret a tá samotná hudba ma tak chytí, že proste si poviem, že som z toho hotový a to je tá sila tej muziky, toho umenia, že bez toho, aby sme vedeli, o čom ten daný interpret spieva, že nás to chytí. A to je práve to krásne toho. Takže
Všetky piesne, v ktorých je duša, srdce, sú piesne môjho srdca. Procacciaferà, angla tutte devla, il star ma manca tu devla, va sa voní po priadábanu svetos. Asi takto by to nejak znelo.